Poslanecký návrh, hovorí sa o zaradení vypracovania projektovej dokumentácie. Nejdeme schvaľovať ten obchvat, ideme schváliť vypracovanie projektovej dokumentácie. To, že do budúceho zastupiteľstva sa spraví kvalifikovaný odhad a pripraví v rámci prepracovania tohoto materiálu, keďže nie je kvalitný, prepracuje aj a pripraví Mestský úrad rozpočtové opatrenia na túto projektovú dokumentáciu, tak je to v poriadku. Tým, že to teraz schválime, bude to povinnosť výkonného orgánu tohto mesta zapracovať a finančne pokryť. To znamená, že si spraví štúdiu, približne koľko to bude stáť, bez mihnutia oka viem to zabezpečiť, koľko by to mohlo stáť u odborných organizácií približne. Kategória cesty je daná, čiže tá projektová dokumentácia približne predpokladaná hodnota je možno do týždňa, je jasná. Ale bude to už povinnosťou Mestského úradu s tým počítať, keď to teraz schválime. Odkladanie a zametanie, to ti ide veľmi šikovne. Ďakujem.